Tak, máme tu ďalšie video. Nášho super Barbara. Tak, ako vidíte, ideme na Magdu. Konečne máme skill Revenge, ktorý využijeme. Magda in the flesh. Your illusion. Not enough fury. Teraz budu ani. Ještě poslední. Tak. Chvíli počkáme. Hodíme blíny, random. Prískok. Zase blíz. Harpune. Pojde zase líp. Zase ani. Tak stále do kola. Hodíme rent. Můžeme hned líp. Rent. Jeden zostává. Necháme ju prísť do stredu, to lepšie. Aspoň niečo vidieť, nejak za tými stĺpmi. Rest easy, Deckard Cain. She was consumed by shadow. It pains me to see it. Tak. To by bolo. Možno zapýtate, že prečo mám leap, tak kvôli jednej skvelej vlastnosti, a to je táto. Dá to armor. Vlastne s runou. Iron Impact. 300% ďalšie armor na 4 sekundy. Po lípe. Revenge, to je akéby must have skill, si myslím. Čo vás healuje. Najmä keď sú nejaké veľké skupiny mobov proti vám. Chcel som použiť aj ten... Čo to tam bol? Frenzy, ale... Neviem, ako... Rátal som s tým, že tu budú vadí, však poznáme každý ten fight. Tak som si zvolil Cleavu ešte, aj s Glyphou Rapture. Docela tiež pomôže. Keď jedného najmä zrúbete a ostatní sú vzadu a vybuchne to. Ren klasicky, keď utekám pred nimi, tak aby mali aspoň nejakú dotku. A ten Spear, no, halus, no. Niečo Butcher style, tak... A Nerves of Steel som si dal jak pasív, keď mohol tam byť ten Ruthless, ako... Moc to nepomáha zatiaľ na tomto leveli malom. Tož keď budete nastakovať vitalitu brutálne na vyšších leveloch, tak sa to oplatí. Health Globy, no v niektorých fajtoch sa toto oplatí, fakt ako. Napríklad Asmodan, kde vždycky tá Demon Gate hodí Health Globe. Tak, že vraj niektorá, ne, niektorá áno, tak neviem. Čo som videl video, tak zatiaľ zhodili takmer všetky, ale tak toto je väčšia šanca. Alebo keď vám, keď sa vám pustia Adi, tak máte Health Globe zadarmo.
I can't use this yet. Takže tak no. Pozrieme, keď budem level 15, čo je za chvíľu, tak asi vyskúšam už toho Asmodena. I keď bude tam chýbať ten skill Ignore Pain, kto je luxusný skill, najmä v kombe Leap. Volom Ignore Pain, alebo opačne, jak sa vám to hodí. Ale skôr si myslím, najprv Ignore Pain, príbehnem bossovi, začnem rúbať. Keď on sa už napriahne, že už dá nejaký útok silný alebo niečo, Leap za ňoho a rúbať. Kým sa on otočí a dá útoky, tak ešte by tá armor mala byť, tak by sa vám kvázi nemalo nič stať, no. Aspoň zmierniť tu damage. No, to je z dnešného gameplay všetko a ďakujem za pozornosť.